Takže čaute, ja som Dusty a vítajte u ďalšieho videa z Minecraftu. A dneska to bude video zo serveru itsjerryandterry.com a zahrajeme si Herobrinovú výzvu. Herobrine Chamber. A sme na... No, vlastne som už vlastne hovoril. Tak uvidíme sa zase až varenie. Čaute. Dobre, tak už sme varenie, a keby niekto tú hru nepoznal, tak to je vlastne taká hra, že tam je jeden Herobrine. A on nám dáva všelijaké úkoly a my ich musíme plniť. Ak to ich splní čo najviac, tam sú body, no tak ten vyhráva. Vidíte, ako teraz normálne akože tu stojíme, tu píše, že ako sme si dovolili vstúpiť do miestnosti, že let's play. Proste začal tam rozprávať, že teraz musíme splniť jeho úkoly, že musíme splniť challenge akoby. A winner vyhrá a losery, akože tí, čo prehrali, tak zomrú. Ideme na to. Čo máme zrobiť melon? Takže teraz napríklad máme zrobiť melonový ten. Mám to, vidíte? Goob i on Dusty. Takže máme vystrieľať všetky šipy. To neznášam ako fakt. Nemám to rád, nemám to... 6 šipov. Prosím. Yes, mám to. Hop. Teraz máme akože byť úplne prvý tam hore. Si robíš srandu ako. No nič. Teraz sa máme trafiť. Aha, to až tam je, hej. Som tu na. Good. Paintball. To nemám rád. No ty jediný, nie! Ja som zabil, good. Yes! Vyhral som to. No! Ale je to tú istú farbu. Yes, som tu. Dobre, som tu. Ja sa najradšej vždy tak rozbehnem, keď to zmizne. A teraz ideme. Prčo, tak som asi prehnal, že? Hop! Yes! Tako to bolo. Aha, to už je všetko. Máme sa vystavať hore. To je celkom ľahké, akože. To som asi ani raz akože neprehral to tu, ne? A zatiaľ máme najviac bodov, takže to je celkom good. Akože... Right now. What the? Nedáš to. Máme vyťaž diamant, prosím. What? Čo mám robiť? Ja to sa podkopovala zem. Sumo. Či sumo? Hej, sumo. What the? Knockback 3? No nevadí. Tak teraz nám to troška... Dúfam, že nevyhraje ten tu. Prosím, schoďte toho. Prosím, schoďte. Bože, má bot. Určite. Ty vole, on je... Mňa prípada, že hacker, ako fakt. Akože keď nemá hacky, tak ako nič zloma. Ale podľa mňa má hacky. Máme takisto bodov, takže dúfam, že to teraz nezvládne, ako zrutil. Hlavne, že ja som to dal, no. Máme si vykraftiť kovadlinu. Extrokraft. Doriti! Ja som dal to opačne. A znova opačne! No super. Ako... Poď, prosím. Yes! Nemá hacky. To by mal anti-knockback. Ten tu na... What? Jaký strom? Spruce! To je ktorý? Nie. Spruce. Dobre, to som dal. To som si dal. A ja som akože myslel, že to je ten tu, ale... Tu není. No tak nevadí, to sme celkom ako nedali. Hop. Good, to máme. Poďme sa na celkom aj darí, lebo akože máme celkom najviac bodov a som to len 4, takže to nie je akože úplne nejak akože dobre. Môže to byť najviac 12... What? Ten blbec nemôže vyhrať. Ako, sorry, hej. Sorry. Yes! No, škoda. Prosím, nenajdi ho prvý. Jo. Jaký? Oak, poď. No, nevadí. To nikdy nezrobil. To som ešte ani raz nezrobil, myslím. No. Ani prvý nevskočil, to som akože veľká lama. Tak letím. Zase sumo. To tiež veľmi... Nemám pobľúbe. Ty vole. Ten blbec. Ušatý. Yes! Do prč... Last man standing. Jaké mám čaty do prči deje? No tak. Nič.
Čo to... Aha, tu padajú kovadliny. Do prčíc. A to akože ja neviem tiež robiť, no. Nech ten toho zabije, prosím. No, nič dal to. A teraz padajú ten tyčka, takže to... Hop. Ja som dal. Yes, rana. Do prčíc. Prosím. Yes! Nedej čierna. No, tak som asi prehral! Yes, mám to. Good. Ideme teraz na zelenú. Tam máme tiež, ideme na žltú. Tam máme tiež, ideme na žiadnu. Dobre. Nie, bože, tu stratím zase bod. Vidíte, akože to... On tam je. Aha, to nie je on. Aha, on, no. No nevadí proste. Proste kovadliny. Ja sa všetko väčšinou tak Oj. Akože, no nevadí. Som ale aj tak prvý. Yes, vyhral som. Vyhral som to. Takže dáme si asi ešte jednu hru, lebo koľko točím? 6 minút, to poďme veľmi málo, akože. Dáme si ešte jednu hru a vidíte, takto končí tých 2 sa zabije a prežijem a ma to normálne odpojí, akože. Že Winner is Dusty. Lozry budú... Vidíte? Zabila ich to. Teraz ma to odpojí. No. A uvidíme sa v ďalšej mape, uvidíme, ako nám to pôjde. OK, tak sme na ďalšej mape a sme tu zase 5, takže to je celkom zase málo. Ako neviem, prečo tak málo ľudí vidíte na ten Herobrine Chain, bo iba tak ľudí, ale neviem, prečo to nie sú tak veľa ľudia. Proste ako, no. Ale veľmi pekné skiny, mám najkrajší. Ešte ten veľa mňa mal dobre, ten Racotion, proste ten veľa mňa modrý. Nie ten Gibo Ribo. No píše to isté, čo vtedy. Áno, dobre, áno, ideme do toho, presne tak. Sumo, áno, ideme do toho, do suma, hops. A už letíš, a leď do prdele. Letíš. Prosím, ja chcem zrtiť. Letí. Kde je? Ja som odpalil, takže on letel cez polku mapy. Nevadí. A tak, nemáme bod. To nikdy neviem zrobiť. Bože, no to je hrozné. Kde je žltá? Bože. Tak. Prvý bod máme, ideme na druhú farbu. Jak to, že... Vata? Help. Tak to asi nemám. Yes, na poslednú chvíľu. Tak to som si celkom. Prosím, ja nechcem zomrieť. Prosím. No, nevadí. Tam to teraz nejde tá druhá arena nejak. Ale celkom akože, no bože, no. Zas melon? To nemôže niečo inšie? Keď teraz vyhodím? Nejde to, dobre. Dobre, poučil som sa, no. To sme mali skočiť do lavy, hej. Jaké? Jungle. Jau. 20 krát to ani nedám, za čo trepnem. Ako fakt, teraz sa mi nechce počítať, ani škola, tak čo? Bože, furt je tak baví dievča za mňa. Ja chcem ísť preč, prosím! Do prdele. Prosím! Prosím! GMO. Jau. GG, do prdele. Tak ako sa, teraz sme tretí, tak teraz neviem, akože nejak super. OK, toto máme, hopla. Nie, to nemám rád. Akože mám to celkom aj rád, no. Čo tak povie. Ideme na ružová, to je sem. A jak padajú? To je sranda. Úplne cez celú mapu, tak to si... Ty vole, to nebola šanca podľa mňa. Možno aj bola. Ty sme druhý, dobre. Ja vždy idem od toho chudáka, ty kokso, on musí byť už...
Nezáš, keď na tej Herobrine výzve má niekto hacky, lebo tie hacky sa tu strašne akože dajú, akože, neviem ako to mám povedať. Dajú sa to akože, bože, ako pomôžu vám, lebo napríklad zapnete si fly, letáte, to akože, ale napríklad anti-knockback vás nezrúťte, niekto dostanete bod vždy, akože to nie je veľmi ako good, takže ideme na to, ideme na nich! No tak nejdeme na nich, no bože, no. On vyhráva ten robot s Tion. Ty kosun, jak sa mi teraz nedarí. 12 minút, good. Spliv! Konečne podkopovačka. Shit! A to si robí srandu, Aspoň druhý, no. Aspoň druhý budeme, dúfam. Keď nerobehne ten Gibo. To je ktorý? No. Oj. Dobre, nespadol, prčic. Tak to už má vyhrať ten Gibo. Zás to, akože fakt, ja to nevrát. Vata. Prosím, zabite aspoň jeho. Prosím, zabite jeho! Ale to je mŕtvy, okej, good. Dá sa to. Oak! Jaký ja ne. No akože to mám rád ten splivko, ale... Neviem, či nám to posadí nejakú hudbu, lebo ako, to je celkom nuda teraz. Dobre, podkopol som ho. Hop! Jo, keby som to jedol, by som sa asi zabil. Oh my god. Ale nevadí, máme jeden bod viacej ako on, takže... Nemáme? To je celkom ubohé, ti vole. Nie. Breťo, ja. Ty vole, mu sa strašne darí. Jumping lava. To je easy peasy, like squeezy. Zase bloky, easy peasy. Ten Steve je na poslednom mieste? Nie, on je na poslednom. To je na poslednom, ty. Drisol. Ale nie, no tak, no bože, nie každému sa darí, no. Tého blbca musíme zabiť. What? 5x39. 245. Ako... Viem, že sa nehodilo do prčic. Ideme hore. Ty nemôžeš tam byť. Prosím! Aspoň dačo chcem... What? Lagy? Lagy? Že by lagy? Nie. Ale si dobre. Mám bod. Ty kokos. Mne sa akože strašne nedarí dneska. Prvá arena vyhraná, druhá felena. Ako, čo si viacej môžete prijať, že? No nič. Čo máme vykraft? Čo máme robiť? Nevidíte mne. Ja neviem, ako to... A neviem, čo máme vykraftiť. No, nevadí. Ty, do prčíc. Ty kamarát. Hop, nejdeš tam. Ty blbec. Yes. Hej, pred nami sa spavnul, to je bomba. Prosím, ho nenájde. Si to je lama. Ale sme takisto s tým gibom, to nie je veľmi ako dobre, lebo... Vata, prosím. Alebo si môžu lietať, že? Mne to nedoplo, no bože, no. Tak čo, tak dlho to je, ne? No, druhé miesto, akože celkom dobré. Prvá hra vyhraná, druhá hra druhé miesto. Podľa mňa to celkom šlo. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Keď sa vám páčilo, dajte like. Keď sa vám páčia moje videá, môžete dať aj odber. Pozrite si moje staršie videá. A sledujte ma aj naďalej, tak ja sa s vami lúčim a zatiaľ čau.